Takže čaute a dneska budeme natáčať. No, takže keby som vám vysvetlil. Ja som mu napísal, že či si dá so mnou 1v1, lebo on tam má dosť veľa skinov. No, chcem to proste vyskúšať. Takže napísal som mu moje meno a jo, tak nejak. Či keď tu mal niekde to rival z videa, kde to je? Kde to je? Ja som slepý. Kde to? On ho zmazal. Či? Ja neviem. Možno som debil. Ukáž? Poď, kde to je? Tuto by bolo. Mám ťa. OK. Tak. Čakaj, mám ho alebo ne? On mi nedal. To je patkaň. To je patkaň. Aha, my už sme kamaráti, ja som debil. No ukáž, zvedavý, že či sa joine. By the way, ja si tu kúpim Brabox. No way, on je tu. Vítejte u žádnou, že jsem tady s mým jen takovým fanouškem Pixelem. Kámo, konečne, tento moment som čakal 3 hodiny. OK, a ja natáčam. OK, ja si dám toto. Počkaj, ja som vlastne admin tohoto servera, takže ja si môžem dať aké zbranie. Oh. Kámo, ja som zvedavý jak. Ja si dám asi Subspace, jo. Kámo, poď, hitím. Prosím, spamovanie vždycky pomôže, poď. Taký veľký damage. Som tu nekúpt. OK, toto by sme mali. Tak. No. A, tu je. Mne to laglo. Nie! Nie, mne to laglo. Takže, ja jdu tak. No počkaj, tak. Ne, s Bohom. Nekúpt. No poď, prosím. No, dávaj, počkaj. Let's go. OK, no, počkaj. No, neviem, že či toto vyhrajem. Aj. Ne. Teraz som mu dal veľký damage. Počkaj, možno toto dám. Poď, prosím, daj to. Prosím. No. OK, kámo, toto musíme dať. Google. Ja skúsim sniť. OK, toto tak. OK, tak. Poď. Nie, on má snipu. No, come on, poď. No. Yes! On se mne ptá, jestli chci jeste. OK, takže ja si dám toto a toto. OK. Já zkusím kvozbou. Exoganu. OK. To tam portnem. Let's out. I got.
nezabil. Já mu budu říkat Pixel. Tak on má nějaký vlastně říkám. Hej kámo, jak? Ok, tak. Kámo, na Pixel katanu. Ne. Ne. Kámo, fakt. Prosím, nech to vyhrajem. Papka, nekoukejte, vůbec to není 6-7 HP. On kde je? Kde je? Aha, je tam. Yes! Si